Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript a využívam pri tom stránku JavaScript Info. Venujem sa objektom, pokračujeme témou porovnávanie odkazom. Operátor rovnosti a striktný operátor rovnosti pracujú v prípade objektov rovnako. Dva objekty považujeme za zhodné, iba v tom prípade, keď je to ten istý objekt. To znamená, nestačí, aby objekt mal rovnaké vlastnosti a rovnaké hodnoty vlastnosti, musí to byť ten istý objekt. Napríklad, keď si vytvoríme objekt, prázdny objekt, a teraz do premennej B priradíme tento objekt A, už vieme, že objekty sa priraďujú odkazom, tak potom keď si dáme do konzoly vytlačiť, či sú tie objekty rovnaké pomocou obyčajného operátora porovnávania a potom pomocou operátora striktného porovnávania, tak dostaneme v oboch prípadoch pravdu. Pretože máme vlastne jeden objekt, objekt A, prázdny objekt, na ktorý ukazujú dve premenné. Jednak Ačko a jednak Bčko. Máme tu zásuvku, o ktorej máme dva kľúče, A a B. Dva objekty sú rovnaké jedine vtedy, keď je to vlastne ten istý objekt. No a keby sme vytvorili teraz dva nezávislé objekty, takže objekt B by bol tiež prázdny objekt, tak by ste si možno, že povedali, dva prázdne objekty sa predsa musia rovnať. Ale definícia rovnosti objektov je taká, že to vlastne musí byť jeden objekt. Uložíme si to a vidíme, že tie objekty sa nerovnajú. Aj keby sme tam pridali nejakú vlastnosť, dajme tomu vlastnosť x, bude mať hodnotu 1 a tu tiež vlastnosť x s hodnotou 1, stále tu máme false. Objekty obsahujú rovnaké prvky, rovnaké dvojice, kľúč hodnota, ale nie je to ten istý objekt. Tie objekty sa nerovnajú, nie sú zhodné. Pri číslach, pri primitívnych datových typoch by to bolo iné. Napríklad do Ačka dáme jednotku a do Bčka dáme jednotku, tak tieto dve premenné sa rovnajú. Pretože pri premenných, ktoré obsahujú primitívne datové typy, tak tieto premenné sa porovnávajú hodnotou. Objekty sa porovnávajú odkazom. Keď použijeme operátor porovnávania, alebo keď porovnávame objekt s nejakou primitívnou hodnotou, tak vtedy sú tie objekty skonvertované na primitívnu hodnotu. Ten spôsob, ako tá konverzia prebieha, to je téma, ktorá nás ešte len čaká. Ďalšou témou je konštantný objekt. Objekt deklarovaný ako konštanta sa môže zmeniť. To vyzerá na prvý pohľad nepochopiteľne. Keby sme deklarovali premennú A, ktorá obsahuje číslo 1 ako konštantu a chceli by sme zmeniť hodnotu tej konštanty, napríklad na dvojku, tak by sme dostali chybu. Pokus o priradenie novej hodnoty do konštanty. Konštanta znamená, že nie je možné opakovanie priradenie do danej premennej. Že do Ačka, ak sme dali jednotku, jednotka tam už bude stále. Ak sme do Ačka dali nejaký reťazec, tak ten reťazec tam už bude stále. Nič sa nemení. Ale v prípade objektov je to trochu ináč. Stále sa nemení tá definícia, že ak si vytvoríme nejakú konštantu, tak nie je možné priradiť do tej konštanty niečo iné. Nie je možné znova použiť ten operátor priradenia, ako sme to urobili tu. Tak vytvoríme si nejaký objekt, užívateľ. No a ten užívateľ bude mať meno Jano. Dali sme to ako konštantu. To znamená, už sa nám nemôže stať, že použijeme toto. Užívateľ rovná sa. Toto nemôžeme použiť.
nemôžeme do tej premennej užívateľ pridať odkaz na nejaký iný objekt. Ale môžeme urobiť nasledovne. Môžeme zmeniť hodnotu nejakej vlastnosti. Užívateľ meno rovná sa Yeti. Tá konštanta užívateľ stále ukazuje na ten istý objekt. Len mení sa obsah tej zásuvky. Ukazovateľ, tá adresa stále zostáva tá istá. Musíme si zobraziť to meno. Takže najskôr tam bolo Jano, potom sme to zmenili na Yeti. Uvidíme, či je to možné. Tu som zabudol použiť objekt. Premenná meno neexistuje. Existuje iba vlastnosť s menom meno. Uložím a vidím, že sme zmenili hodnotu tej vlastnosti meno. Napriek tomu, že užívateľ je konštanta. Nemení sa ten ukazovateľ na ten objekt, ale samotný objekt sa môže zmeniť. Nemení sa zásuvka, jej obsah sa môže meniť. No a keby sme sa pokúsili o tú zmenu týmto spôsobom, že dáme užívateľ rovná sa nový objekt s menom Yeti. Máme tuto priradenie do konštanty užívateľ. Uložíme a vidíme, že máme typovú chybu. Priradenie do konštanty. To nie je možné. Nie je možné vytvoriť nový objekt, na ktorý by ukazovala tá konštanta užívateľ. Tá konštanta užívateľ musí vždy ukazovať iba na tento objekt. Na žiadny iný. Už vieme, že keď skopírujeme nejakú premennú, ktorá ukazuje na nejaký objekt, tak jedine, čo dosiahneme, že vytvoríme nový odkaz na ten istý objekt. Čo však máme urobiť, ak nechceme vytvoriť iba odkaz na ten istý objekt, ale chceme vytvoriť duplikát toho objektu. Vytvoriť jeho klon, jeho nezávislú kópiu. Obrazne povedané, vytvoriť novú zásuvku. Dá sa to urobiť, je to o trošku ťažšie a urobíme to nasledovne. Môžeme nechať toho užívateľa, len mu pridáme ešte aj vek. Máme 30. Vytvoríme si prázdny klon, prázdny objekt a teraz použijeme ten cyklus for in. Takže for kľúč v užívateľovi a budeme priraďovať do toho objektu klon postupne rovnaké vlastnosti ako má ten užívateľ. Tie vlastnosti si ukladáme do premennej kľúč. Budeme priraďovať do tých vlastností hodnoty z toho objektu užívateľ. Si dáme užívateľ a kľúč. Tak najskôr ten kľúč bude meno. Tak v klone si vytvoríme vlastnosť meno a priradíme do tej vlastnosti meno Jana. Potom si vytvoríme v klone novú vlastnosť vek a priradíme k tej vlastnosti to, čo je hodnotou vlastnosti vek v užívateľovi, čiže 30. Naskôr to nebudeme meniť. Tu si vytlačím pôvodný objekt a vytlačím si aj klon. A máme rovnaké objekty, ale sú to klony. No a to si môžeme ukázať tak, že zmeníme meno v tom klone. Zmeníme to meno na Jurka. Dáme si zobraziť klon. Tam máme toho Jurka. A dáme si zobraziť užívateľa. A tam nám zostali Jano. Takže naozaj sme vytvorili klon. Dva nezávislé objekty. Na klonovanie sa dá použiť aj táto metóda objektu. Metóda s menom prirať.
syntax je nasledovná. Parametrami tejto metódy sú cieľový objekt, do ktorého kopírujeme tie nejaké vlastnosti nové, prípadne prepisujeme tie vlastnosti, ktoré v tom objekte už sú, a tu sú jednotlivé zdrojové objekty. Necháme užívateľovi iba vlastnosť meno s hodnotou Jano, nemusí to byť už konštanta. Tvoríme dva nové objekty, povolenie 1, vlastnosť môže vidieť a hodnotou bude áno, pravda, môže vidieť. A druhým objektom povolenie 2 bude objekt s vlastnosťou môže editovať a tiež nastavíme túto vlastnosť na logickú hodnotu pravda. Teraz do toho pôvodného objektu, čiže do objektu užívateľ, naklonujeme vlastnosti z toho prvého objektu, z objektu povolenie 1 a aj z objektu povolenie 2. Malé písmeno. Ten objekt si dáme potom zobraziť priamo v konzole. Tak na začiatku v tom objekte užívateľ je iba jedna vlastnosť, meno s hodnotou Jano. Tak vidíme, že tam pribudli obe vlastnosti z objektu 1 aj z objektu 2. A ukážeme si, čo by sa ešte stalo, keby sme dali rovnaké meno tej vlastnosti. Aj tu by sme dali môže vidieť. Len teraz to dáme na false. Tak otázkou je, ako bude vyzerať teraz ten objekt užívateľ. Môžeme si to uložiť, no a dáme si zobraziť ten objekt užívateľ. Meno zostalo Jano a môže vidieť false. Vyhráva tá vlastnosť, ktorá sa nachádza v tom najvzdialenejšom objekte. Túto metódu môžeme využiť na jednoduché klonovanie. Takže začíname podobne ako pri tom klasickom klonovaní pomocou cyklu for in s prázdnym objektom. Pridáme sem ešte tú vlastnosť vek s hodnotou 30. No a chceme vytvoriť nový klon tohto užívateľa. Takže si dáme nech klon sa rovná objekt a metóda prirať. Ku prázdnemu objektu budeme priraďovať vlastnosti toho objektu užívateľa. Uložíme, dáme si zobraziť objekt užívateľ, objekt klon. Objekty vyzerajú rovnako. Teraz je otázka, že či je to jeden objekt, na ktorý máme dva odkazy, alebo dva rôzne objekty. To sa jednoducho zistí tak, že zmeníme meno v klone a zmeníme to meno na Parsifal. Zobrazíme si klon. Máme tu zmenené meno. Zobrazíme si užívateľa. Tam zostáva Jano. Takže sú to dva rôzne objekty. Naozaj sme vytvorili klon. Pri tomto klonovaní sme predpokladali, že vlastnosti v tom objektu užívateľ sú vlastnosti s primitívnymi hodnotami. Ale hodnotou nejakej vlastnosti môže byť aj ďalší objekt. Pomôže nám tu táto metóda aj pri tomto klonovaní, alebo nie? Tak pridáme sem novú vlastnosť, zmažeme tú vlastnosť vek a pridáme rozmery. Zaujímavé, užívateľ má nejaké rozmery. To pomením
výška by mohla ísť 182. Len tú druhú vlastnosť radšej ešte zmením na hmotnosť. Hmotnosť dáme 80. Môžeme získať prístup k hodnote tejto vlastnosti cez užívateľ, bodka rozmery, bodka hmotnosť. Uložíme, ukážeme si najskôr ten prístup, takže užívateľ, bodka rozmery, bodka hmotnosť. A vidíme, že sa nám mená tých vlastností tu hneď zobrazujú. Sme sa dostali tej hodnote 80. Zobrazíme si užívateľa. Zobrazíme si jeho klon. Je to naozaj klon. Úplný klon, čiastočný klon. Skúsime zmeniť meno v užívateľovi. Zmeníme ho na Artemis. Zobrazíme si opäť užívateľa aj klon. Tak najskôr klon, tam je Jano. Užívateľ Artemis. Takže by sa mohlo zdať, že máme naozaj plnohodnotné klony. Skúsme teraz zmeniť hmotnosť toho klonu. Takže klon, rozmery, bodka hmotnosť. Naklonovaný užívateľ pribral, bude mať hmotnosť 100. Zobrazíme si klon. Rozklikneme si to tento raz, pretože nás zaujíma hmotnosť. Tak klon má hmotnosť 100, ako sme mu nastavili. Užívateľ by mal byť nezávislý klon, takže by mal mať hmotnosť tú pôvodnú, 80. Ale nie je to tak. Ukazuje sa, že meno majú tie objekty nezávislé, je to iná vlastnosť, ale tú vlastnosť rozmery zdieľajú. Prečo je to tak? Pretože je rozdiel, ako sa pracuje s primitívnymi datovými typmi a s objektmi. Primitívne datové typy, ak sú uložené v nejakých vlastnostiach, tak sa priraďujú, kopírujú a posielajú do funkcií hodnotou, zatiaľ čo pri objektoch tie premenné, do ktorých ten objekt je priradený, obsahujú iba odkaz na daný objekt. No ak by sme chceli tento problém s tým plitkým klonovaním vyriešiť, tak by sme museli v tom klonovacom cykle skúmať každú hodnotu vlastnosti, ktorá sa pridali do tej premennej kľúč pre objekt užívateľ a zisťovať, či náhodou to nie je objekt. A ak to je objekt, tak potom by sme mali naklonovať aj štruktúru toho ďalšieho objektu. To nebudeme robiť v tejto lekcii, pretože existuje knižnica menom Lodash, ktorá má tú metódu hĺbkového klonovania. Tak môžeme si tú knižnicu Lodash nainštalovať. Nakopírujeme si hneď aj tak. Nájdeme si index.html. No a môžeme tu pridať ten Lodash ešte pred týmto skriptom. Command V. Uložíme. A teraz môžeme používať všetko, čo nám poskytuje Lodash. Môžeme si pozrieť dokumentáciu. Môžeme to všetko zmazať. Vytvoríme si pole objektov. A prvým prvkom toho pola bude objekt s vlastnosťou A a hodnotou 1. Tie úvodzovky tam nemusíme dávať. Automaticky sa tá vlastnosť objektu premení na reťazec. No a druhým objektom bude objekt s vlastnosťou B a hodnotou tejto vlastnosti bude 2. Polia sa chovajú podobne ako objekty. Tiež sa priraďujú, kopírujú, posielajú do funkcií pomocou odkazov. Vytvoríme si teda kópiu, hlbokú kópiu. No a pre Lodash je typické to podtržitko. No a zavoláme tú vstávanú metódu, hlboká kópia.
budeme kopírovať tie objekty. Zistíme si, či v tej hlbokej kópii toho nového pola sa prvý prvok toho pola rovná, použijeme striktné porovnávanie, nultému prvku z toho pôvodného pola objektov. Ak je to naozaj hlboká kópia, tak by sa nemali rovnať. Mali by sme vytvoriť dve nezávislé polia. A máme tu false. Zhrnutie. Objekty si môžeme predstaviť aj ako asociatívne polia s viacerými špeciálnymi vlastnosťami. Asociatívne polia to sú polia, kde indexy sú reťazcenie čísla. Objekty ukladajú vlastnosti. Vlastnosť predstavuje pár, kľúč, hodnota. Kde kľúčom tej vlastnosti musí byť reťazec alebo symbol. Hodnoty môžu byť ľubovoľného typu. Ako sme videli, hodnotou môže byť aj ďalší objekt. Keď chceme pristúpiť k nejakej vlastnosti, môžeme použiť bodkovú syntax, že dáme meno objektu, bodka a vlastnosť, meno vlastnosti, alebo môžeme použiť syntax s granátovou zátvorkou, pričom meno tej vlastnosti dávame tento raz do uvodzoviek. Výhodou tejto syntaxe, aj keď je troška dlhšia, je to, že hranaté zátvorky nám umožňujú zistiť vlastnosť toho objektu z premennej. Tu sme preto nepoužili tie uvodzovky, pretože tento raz toto máme premennú, v ktorej je uložený nejaký reťazec alebo symbol. Ak chceme vymazať nejakú vlastnosť z objektu, napíšeme delete, meno objektu, bodka, a vlastnosť, ktorú chceme vymazať. Ak chceme zistiť, či nejaká vlastnosť zadaným menom, zadaným kľúčom objekt existuje, tak napíšeme meno tej vlastnosti v úvodzovkách, kľúčové slovo in a meno objektu. Keď chceme prechádzať tým objektom, jeho kľúčmi, tak použijeme cyklus for a in. Zvolíme si nejakú premennú, jej meno je ľubovoľné, môžeme si ho zvoliť, do ktorej si budeme postupne ukladať všetky vlastnosti daného objektu. Objekty sa priraďujú, kopírujú pomocou odkazu. Inými slovami, premenná neukladá samotný objekt, ale iba odkaz. Adresu v pamäti, kde sa ten samotný objekt nachádza. Takže keď tú premennú, ktorá ukazuje na nejaký objekt, priradíme do inej premennej alebo pošleme do funkcie, ako je jej argument, tak hovoríme, že sme premennú skopírovali podľa odkazu. Keď chceme vytvoriť skutočnú kópiu, klon, použijeme metódu assign objektu, toho defaultného objektu s veľkým O, alebo použijeme funkciu, ktorú získame tak, že pridáme do nášho projektu knižnicu Lodash. V tejto kapitole sme sa zaoberali obyčajným objektom. Polia, dátum alebo chyba sú špeciálnym typom objektu. Majú špeciálne vlastnosti, ktoré budeme študovať neskôr. Čakajú nás ešte úlohy. Máme napísať kód, ktorý vytvorí prázdny objekt užívateľ. Vytvoríme si objekt užívateľ. Prázdny objekt. Do tohto objektu máme pridať vlastnosť s menom meno a s hodnotou jano. Takže užívateľ, vlastnosť meno, používam tu bodkovú syntax a hodnotou tej vlastnosti meno je jano. Teraz pridáme vlastnosť priezvisko. Takže užívateľ, vlastnosť priezvisko. Priezviskom bude Kováč. Teraz zmeníme to meno na Peter. Chcem si nakopírovať tento riadok nižšie. Skratka Alt, Shift a šípka dole. A teraz ho chcem len presunúť, tak už len použijem Alt a šípka dole. A tu zmením to
meno na Peter. Myslím, že tam má 3 P. No a máme ešte odstrániť vlastnosť meno. Takže delete, užívateľ, meno. Takže nakoniec tam zostane iba to priezvisko. Pozrieme si, či máme správne riešenie. Prázdny objekt, meno Jano, priezvisko Kováč, zmeníme meno na Peter a vymažeme tú vlastnosť meno. Máme napísať funkciu je prázdny, ktorá má parameter objekt a táto funkcia má vrátiť pravdu, ako objekt je prázdny, čiže nemá žiadne vlastnosti, a false, ak nejakú vlastnosť má. Vytvoríme si premennú s menom režim, denný režim. Na úvod to bude prázdny objekt. Dáme si vytlačiť do konzoly. Po zavolaní tej funkcie je prázdny. Že či je ten režim prázdny. V tomto okamihu je ten objekt prázdny, takže by sa nám mala vytlačiť v konzole pravda. A potom tam pridáme do toho objektu nejakú vlastnosť. Používame tu syntax nad tými zatvorkami, pretože máme takú vlastnosť, ktorá to vyžaduje s dvojbodkou. Tak 8:30 vstávam. Bude to reťazec. Vstávam. Dáme si opäť zobraziť do konzoly, či je stále ten objekt režim prázdny. Tento raz by sa malo v konzole objaviť false. Nie je prázdny, už tam máme jednu vlastnosť. Ešte musíme tú funkciu zadefinovať. Môžeme ju definovať aj tu. Vďaka hoistingu tá funkcia bude dostupná aj nad tým miestom, kde je definovaná. Tá funkcia musí mať nejaký parameter, bude to objekt. V našom prípade budeme volať s objektom režim. Ako tú funkciu naprogramujeme? Stačí prechádzať vlastnosťami toho objektu. Takže pre kľúč v objekte dáme to do zátvorky. Urobíme z toho premennú. Ak tam natrafíme na nejaký kľúč, tak to bude znamenať, že objekt už nie je prázdny. Takže vrátime false. No a ak nenatrafíme na žiadny kľúč, tak vtedy vrátime pravdu. Takže ak bude náš program správne fungovať, mali by sa mať odpovede true, lebo na úvod je ten objekt prázdny, a potom false, pretože už tam bude vlastnosť 8:30. True, false. Skontrolujeme si riešenie. Je to v poriadku. Teraz sa budeme zaoberať témou konštanta a objekt. Ak sa naučíme tú definíciu konštanty iba povrchne, tak naša odpoveď na otázku, či je možné zmeniť objekt, ktorý sme deklarovali ako konštantný, bude, že nie. Viete, to konštanta. Len definícia konštanty je taká, že ak nejaká premenná je konštanta, tak nemôžeme do nej znovu priradiť nejakú inú hodnotu. Do tej premennej užívateľ nepriradíme žiadnu inú novú hodnotu. Tá premenná bude stále ukazovať na tento objekt. Nič sa nehovorí o tom, že nemôžeme meniť samotný objekt. Nemôžeme meniť to priradenie, stále to musí byť na tú istú adresu, ale čo sa na tej adrese deje, to už konštantu nezaujíma. Takže konštanta užívateľ. Bude to objekt s menom je ty. Teraz sa pokúsime zmeniť to meno. Na daj to. Keďže vieme, ako to funguje, neobjaví sa žiadna chyba,
a meno užívateľa by sa malo v pohode zmeniť na Daito. Dáme si toho užívateľa zobraziť a je tam naozaj Daito, aj keď užívateľ je konštanta. To, že užívateľ je konštanta, nemá žiadny vplyv na to, či môžeme alebo nemôžeme meniť vlastnosti v tom objekte. Odpoveď je, môžeme ich meniť. Jedine, čo je zakázané pri konštante, je znovu priradiť nejaký iný objekt do tej konštanty. Keby sme sa pokúsili o toto, tak by sme dostali typovú chybu. My sa pokúšame priradiť niečo do konštantnej premennej. Toto jednoducho nie je možné. Súčet vlastnosti objektu. Máme objekt, ktorom ukladáme mzdy pre náš tým. Takže objekt mzdy Jano má mzdu 100 eur, Anna má mzdu 160 a Peter, aby sme dostali pekné číslo, tak to zmením. Zatiaľ nám to vychádza 260, tomu dáme len 40. Takže výsledkom by mala byť 300. Ak by ten objekt bol prázdny, tak výsledok by mala byť 0. Opäť použijeme cyklus for in. Budeme prechádzať tými menami v tom objekte mzdy. Môžeme si nastaviť na úvod premennú súčet na 0. Tá hodnota sa nám vráti vtedy, keď ten objekt bude prázdny. To aj treba. To máme napísané tu, že ak je objekt prázdny, výsledok má byť 0. A keď nebude prázdny, tak ideme ten súčet počítať. Takže do premennej sum priradíme to, čo tam bolo a pripočítame to, čo je hodnotou pre dané meno. Takže objekte mzdy pre daný kľúč túto hodnotu pripočítame tej sume. Ak to meno bude Jano, tak budeme mať mzdy Jano, čiže 100. Ak to meno bude Anna, budeme mať mzdy úvodzovky Anna, čiže 160. Ak to meno bude Peter, tak tu budeme mať v úvodzovkách meno Peter a mzdy, áno, tá zátvorka v úvodzovkách Peter je 40. Môžeme si tú sumu nakoniec aj vytlačiť. Uložíme, takže mala by to byť 300. Je tu 300. Skôr ako to vymažem, aby som overil, že funguje aj 0, si pozrieme riešenie. V poriadku. A teraz tam dám prázdny objekt. Tento cyklus sa nevykoná ani raz, pretože objekt mzdy nič nenájde. Uložíme 0. Máme vytvoriť funkciu, ktorá vynásobí všetky číselné vlastnosti toho objektu dvojkou. Keď ten objekt bude takýto, tak dvojkou sa bude násobiť 200 a 300. Tento reťazec samozrejme nemôžeme násobiť. A využijeme tam type of na zisťovanie, či tá daná vlastnosť má číselnú hodnotu. To zadanie trocha zmením, budem vytvárať akože obložník. Ten obložník bude mať šírku, to bude 200, bude mať aj výšku, čo bude 300, a dám mu aj meno, bude to obložník ABCD. Zavolám tú funkciu, dám jej meno, že zdvojnásob čísla,
budeme ju volať s daným objektom. A potom, keď si dáme ten objekt vypísať, tak by mala byť šírka 400, výška 600 a meno nezmenené. Tak dám si ho tu aj vypísať do konzoly. A idem definovať tú funkciu. Meno funkcie je zdvojnásob čísla. Tá funkcia bude mať ako parameter objekt. Tuto budem volať s tým obložníkom. S objektom obložník. Nasleduje definícia funkcie. Budem prechádzať vlastnosťami toho objektu. Opäť pomocou cyklu for. Kľúč v objekte. Najskôr si musím zistiť, či hodnota toho kľúča je číslo. Takže ak podmienka o okruhlých zátvorkách, ak typ hodnoty pre daný kľúč sa rovná číslo, tak môžeme násobiť dvomi. Budeme to meniť priamo v tom obložníku, takže dáme, že objekt a hodnota pre príslušný kľúč bude dvojnásobok toho, čo tam bolo. Takže hviezdička rovná sa 2. Uložím. Nepoužívam anglický názov, takže aj tu musí byť slovenský názov kľúč. Uložím a vidíme, že sa nám šírka a výška zdvojnásobila. Pozrieme si ešte aj riešenie. Je to rovnaké riešenie, ako sme mali my. Testy sa píšu takto. Končím túto lekciu, ktorú sme ukončili. Úvodné oboznámenie sa s objektmi.